Po ročnom vyšetrovaní dnes Európska komisia urobila historické rozhodnutie. Oznámila, že daňové úľavy pre sieť kaviarní Starbucks v Holandsku a pre automobilku Fiat v Luxembursku boli neoprávnenou štátnou pomocou. Taliansky Fiat napríklad platil namiesto bežnej 29% dane zo zisku iba 1% daň. The tax rulings have artificially reduced the tax burden of both companies, and this is illegal under EU state aid rules. Fiat i Starbucks platili dane zo zisku vypočítané podľa umelej metodiky, ktorá neodrážala ekonomickú realitu. Podľa eurokomisárky preto obe firmy dlhujú na daniach 20 až 30 miliónov eur. Na ťahu sú teraz vlády v Holandsku a v Luxembursku, ktoré budú musieť vymôcť nedoplatky. For most companies, they be big, medium-sized or small, I hope that this is a reassuring message for those who have always paid their fair share of taxes. Vyšetrovanie daňových úľav je politicky citlivé. Napríklad v Luxembursku v čase ich fungovania stal na čele vlády súčasný predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker. Komisárka Vestagerová o politickej zodpovednosti hovoriť odmietla. Spomenula však, že dotknuté krajiny by sa po dnešnom rozhodnutí mali cítiť minimálne zahambené. Rozhodnutie komisie o Fiate a Starbuckse je podľa pozorovateľov len špičkou ľadovca, čo skoro majú nasledovať ďalšie, ktoré sa týkajú počítačového gigantu Apple a internetového predajcu Amazon. Apple sídli v Írsku a podľa denníka Financial Times na daniach ušetril až 1 miliardu eur. Starbucks i Fiat tvrdia, že neurobili nič zlé. S najväčšou pravdepodobnosťou preto napadnú rozhodnutie komisie na súde. Z Bruselu Štefan Hudec, RTVS.